Čo je to Biblia a kto ju napísal? Ako k nám prišla? Máme k dispozícii rovnaký text, aký mali kresťania pred 2000 rokmi, alebo bola zmenená? To sú otázky, ktorými sa ľudia snažia spochybniť jej pôvod, autenticitu a dôveryhodnosť. Doteraz sa to ale nikomu nepodarilo. Je to unikátna knižnica kníh, ktorú písalo viac ako 30 autorov v rozmedzi 1600 rokov. Každé slovo v nej je Bohom vdýchnuté a každého z nás má dokonale prečítaného. Sledujete 20 minútovku. O tom, kto a ako napísal Bibliu, sa budem rozprávať s mojím hosťom, pastorom Danielom Šobrom. Daniel, vitaj v 20 minútovke. Ďakujem za pozvanie, veľmi sa teším na túto reláciu. A ja viem, že Biblia je tvoja obľúbená vec, kniha alebo proste niečo, čo zmenilo tvoj život. Takže naša téma je, kto napísal Bibliu. Tvoja odpoveď? Moja odpoveď? No, samozrejme, bolo by jednoduché povedať, Bibliu napísal Boh a Biblia nám tu pristála z neba. Niekto ju našel, potom mu začal odpisovať, robiť kópie, ale všetci vieme, že táto odpoveď by nebola správna, nebola by pravdivá. Vždycky, keď Boh niečo robí na zemi, tak si používa ľudí. To je od začiatku ľudských dejín. Vždycky niekoho pošle, vždycky sa skrze niekoho prihovorí nám ľuďom a neinak to bolo aj s Bibliou. Bibliu písali ľudia. Písalo ju viac ako 30 autorov v rozmezí niekoľko tisíc rokov. Dá sa povedať, že najstaršie časti Biblie boli napísané okolo roku 1500 pred Kristom a najmladšia posledná časť Biblie, Apokalypsa, Zjavenie Jána, bola napísaná okolo roku 100 nášho letopočtu, čiže po Kristovi. A čiže písali ju ľudia a napriek tomu platí, že je to Božie slovo, že je to kniha od Boha, lebo Boh si na to použil určitý proces, ktorý teologovia nazývajú inšpirácia. Je tam viacero fenoménov, je tam zjavenie, že Boh vie odhaliť nejaké pravdy ľuďom a potom ich inšpiruje, aby písali. A je to veľmi zaujímavé, lebo kresťania veria nielen tomu, že nejakí ľudia dostali múdrosť od Boha a potom túto svoju múdrosť napísali, ale kresťania veria tomu. A Pán Ježiš to veľmi zdôrazňoval, keď hovoril, že nepominie ani najmenšie písmenko, ani čiarka zo zákona, ani čiarka z Božieho slova. Že tá inšpirácia prebiehala tak, že Duch Svätý naplnil ľudí, dal im zjavenie a oni potom písali, ale on sám ich pri tom písaní viedol. To znamená, v každom biblickom texte ako keby nachádzame dve zložky. Božú zložku a ľudskú zložku. Božia zložka sa prejavuje v tom obsahu, že to je Božie slovo, Božie posolstvo, jeho zdelenie. Tá ľudská složka sa prejavuje napríklad v tom, že každý z autorov Biblie písal trochu iným štýlom. Ja sám sa venujem teda práci s novou zmluvou, aj pracujem na preklade, na novom preklade novej zmluvy do slovenčiny a pracujeme s originálnymi textami, s gréckymi textami. A je až úsmevné, ako napríklad gréčtina apoštola Pavla, ktorá je veľmi taká vycibrená, až by som povedal dokonalá, sa odlišuje napríklad od gréčtiny apoštola Jána, ktorá je úplne jednoduchá a skoro v každej vete vidno, že Ján nebol Grék, ale že to bol Hebrejec, že jeho myslenie bolo semické myslenie a je to tá gréčtina Jánova, je ako keby Žid sa pokúšal písať grécky, gréčtinou, ktorú nie až tak dobre ovláda. A v tom vidíme práve to spojenie tej Božej zložky. Je to Božie slovo, je to Bohom inšpirované, Boh sa k tomu priznáva, Boh bdel nad tým, aby bolo zapísané presne to, čo chcel. A zároveň je tam tá ľudská zložka. A poslednú myšlienku, ktorú k tomu poviem, o Kristovi je napísané, že je večný Boží syn, ktorý tu bol ešte pred stvorením sveta, skrze ktorého Boh stvoril svet, stvoril veky. On sa potom vtelil a slovo sa stalo telom. A ja som presvedčený, že veľmi podobný princíp vlastne sa týka aj Biblie. Že Božie slovo, večné Božie slovo, o ktorom je napísané, že na veky stojí v nebesiach, tak toto slovo sa nejakým spôsobom vtelilo prostredníctvom inšpirácie. A preto dneska môžeme mať túto knihu, ktorá síce vyzerá malá, a zároveň je to knižnica, obsahuje až 66 rôznych kníh. V starej zmluve ich je 39 a v novej zmluve ich je 27.
A tieto knihy skutočne majú rôznych autorov a pritom tvoria dokonalý, zladený, vyvážený celok, ktorý sa navzájom doplňa. A je to komplexné zjavenie o tom, ako Boh konal v ľudských dejinách. Je to dokonalý opis tých dejín záchrany, ako sa Boh snažil jednať s hriešným človekom hneď od jeho pádu do hriechu až po posledné dni, ktoré nám opisuje zjavenie svätého Jána. Takže je to dokonalé dielo. No, veľmi veľa otázok ma napadlo počas toho, ako si rozprával. Budem sa ich snažiť postupne triediť. Najprv, niekto môže povedať, že to je málo, mne to nestačí. Ja očakávam, aby to bolo Božie slovo, že Boh to dá, nejaký Mojžiš to nájde a povie, toto je Božie slovo, tomu to verte. Až nebude tam ten ľudský faktor. A vtedy by som tomu mohol uveriť. Ja odpoviem tým, že poviem to, že keď Boh chcel zachrániť tento svet, musel použiť ľudský faktor. Keby sa Boží syn nevtelil a nestal sa človekom, to znamená, nevstúpil ľudský faktor do hry, tak by nemohol vziať na seba naše hriechy, nemohol by zomrieť na kríži. Keby Boh neposlal Mojžiša, opäť ľudský faktor, nevedel by vyviesť izraelský ľud z egyptského zajatia, a keby neposlal Jozú, nebolo by toho, kto by doviedol Boží ľud do zasľúbenej krajiny. Mm-hmm. To znamená, Boh si v dejinách vždycky používa ľudí. A práve preto je človek veľmi zvláštnou bytosťou. Človek je taká trojzložková bytosť. Človek má materiálnu podstatu, je to jeho telo, ktoré Boh stvoril z prachu zeme, Biblia o tom hovorí. Potom má človek v sebe čosi božské, lebo Boh vdýchol svojho ducha do človeka. A z týchto dvoch zložiek sa utvorila ľudská duša, to znamená osobnosť človeka. A práve preto, že človek má tieto tri zložky, tak Boh duchovne vie na človeka vplývať, vie sa mu prihovoriť, človek vie mať vzťah s Bohom a Boh si vie použiť človeka na to, aby vykonal svoje dielo na zemi. A práve tak najčastejšie, keď Boh k niekomu hovorí, tak hovorí skrze iného človeka. Spomínal si predtým v odpovedi, že nejaký proces bol, ktorý fungoval na to, aby mohli Bibliu napísať, prepísať. Ako fungoval ten proces? To bolo nejako tak, že oni len písali, niečo vedeli, alebo diktovali, alebo ako to celé fungovalo, že napísali, dajme tomu, nejakú knihu? Ja si tu pomôžem týmto tabletom, lebo tu mám vypísané tie biblické verše a prečítam vám dve miesta z Biblie. Hej. Čo o tom hovorí apoštol Peter a potom apoštol Pavol. Peter hovorí, veď proroctvo nikdy nepovstalo z vôle človeka, ale ľudia poslaní Bohom hovorili z vnuknutia Ducha Svätého. V gréckom origináli je napísané, že ľudia poslaní Bohom boli unášaní Svätým Duchom. Že Duch Svätý zostúpil na človeka, uchopil jeho srdce, jeho vnútro a unášal ho. Bol tam určitý taký priamy vplyv a tí ľudia potom hovorili. Takže žiadne proroctvo nepovstane z toho, že človek si niečo vymyslí alebo človeka niečo napadne. Je tam vplyv Svätého Ducha. A potom Pavol v druhej epištole Timoteovi píše toto. Každé písmo, to znamená každá súčasť Biblie, Božieho slova, je vdýchnuté Bohom. A potom pokračuje, že je užitočné na vyučovanie, karhanie, naprávanie, na výchovné káznenie v spravodlivosti, aby bol Boží človek dokonalý, ku každému dobrému skutku pripravený. Takže tu je opísané to, že vdýchnuté Bohom. V greštine je ektopneustos, to znamená vydýchnuté Bohom. To je tá inspirácia, že Boh vdýchne čosi zo seba do človeka a človek na základe tohto vplyvu začne dačo písať a to, čo napíše, sú samozrejme jeho slova, ale zároveň sú to Božie slova. A tento princíp je veľmi dôležitý. No a teraz, ako sa k nám Biblia dostala? No samozrejme, vtedy neboli kopírky, neexistovala tlač, takže najskôr sa Biblia písala stará zmluva. Hej, vieme, že desatoro bolo vytesané do kameňa, ale to bol iba časť Mojžišovho zákona. Potom tie zvitky Tóry boli písané na také zvieracie kože, hej, na také pergamenové zvitky. Nová zmluva bola písaná už na takú primitívnu formu papiera, čiže také papirusové listy. Neskôršie tiež na pergamen, neskôršie na papier. No a to opisovanie, kopírovanie Biblie je úplne fantastický proces. Židia na to mali špeciálne oddelených ľudí. Volali sa pisári, soferím, alebo neskôršie masoréti.
A títo ľudia opisovali biblické texty. Mali na to veľmi preciznú metódu. V jednotlivej biblickej knihe mali zrátané všetky písmena. Všetky slova. Opisovali jedno písmeno za druhým. Bola to bohoslužba. Vždycky, keď narazili na Božie meno, tak urobili špeciálny obrad. Pomodlili sa, vzdali slávu Božiemu menu a tak to opisovali. Keď urobili chybu, tak neurobili to, že to vymazali. Ale ten zvitok zobrali a museli ho obradne pochovať, odložiť dakde a písalo sa znova. Hej, čiže my keď v roku 48 boli nájdené zvitky od Mŕtvého mora, čo sú najstaršie dochované biblické texty starej zmluvy, ktoré boli 1000 rokov staršie od najstarších, čo sme mali doteraz, tak vedci úžasli, aká precízna bola práca opisovačov, lebo prakticky tam nie sú vôbec žiadne zmeny, vôbec žiadne posuny. Čiže Židia v tomto boli veľmi, veľmi precízni. Mm. Čo sa týka spisov Novej zmluvy, tak prví kresťania až tak precízni neboli. Máme niekoľko takých drobne sa odlišujúcich verzií novozákonného biblického textu, ale keď poviem odlišujúcich sa, tak nehovorím, že sú tam iné slova. Napríklad niekedy je iné písmenko, písmenka, ktoré podobne zneli v gréčtine, napríklad jota a éta, oni Gréci ich vyslovovali obidve ako i, tak keď sa kopírovali biblické texty Novej zmluvy, tak to väčšinou bolo v skriptóriách tých byzantských kláštorov, kde po grécky niekto diktoval ten text a písári zapisovali, takže naraz sa písalo niekoľko zvitkov a niekedy sa mohlo stať, že takáto nejaká drobná chybička, ale všeobecne platí aj to, že text Novej zmluvy, grécky text Novej zmluvy je asi najlepšie doloženým, dochovaným a najautentickejším a najdôveryhodnejším starovekým textom všetkých čias. Čiže ten proces bol veľmi precízny a dneska môžeme povedať, že Biblia, ako ju máme dneska, hej, táto kniha je v podstate identická s tým, čo používali apoštoli, čo používala prvá cirkev. A nie je to moje tvrdenie, je to dokázané mnohými vedeckými metodami a mnohými nezávisle od seba robenými výskumami. Je identická aj s tým, čo bolo pred niekoľko tisíc rokmi? Áno, áno, dovolujem si povedať, že áno. Lebo vieme, to môže byť také metúce, je viacero prekladov Biblie dneska v modernej dobe a niekto povie, ty máš taký, Biblia je iná, lebo je taký preklad a teraz, ktorá Biblia je práva? No, tak na to mám krásnu odpoveď. Keď pominieme vyloženie sektárske verzie prekladov, ktoré vyloženie menia biblický text. Je to napríklad preklad Nového sveta Svedkov Jehovových. Je to niekedy, sa až chytám za hlavu, akým spôsobom oni prekrucujú Božie slovo, aby bolo v súlade s ich teológiou. Ale dá sa povedať, že naprostá väčšina biblických ktoré prekladov... Ktoré možno odporúčaš, alebo ktoré sú také... Či nie, dá sa to tak... Možno dokončím ešte to, čo som teraz povedal. To, čo je Božie slovo, je taký originálny text. To znamená, v prípade starej zmluvy, hebrejský text, Tóry. Niektoré časti, niektoré drobné časti sú písané aramejsky, niektoré časti Daniela napríklad. A grécky text Novej zmluvy. Je tak, ako to bolo napísané. To je Božie slovo. Preklady už sú prekladmi Božieho slova. To znamená, každý prekladateľ môže zvoliť nejakú mierne inú formu prekladu. To, čo ja odporúčam, je, aby ľudia sa nesústredili na jeden preklad, ale aby čítali viaceré, lebo je to veľmi dobré. A preklady je potrebné robiť, lebo jazyk sa vyvíja. Keď dneska zobereme napríklad Bibliu Kralickú, ktorá je úplne úžasným prekladom, ale je zo 17. storočia. A významy niektorých slov sa posunuli. Tak keď si potom moderný človek v češtine číta hle, devka páne, tak v modernej češtine to má úplne iný výraz, ako to bolo v pôvodine, hej, kedy sa hovorilo o pánovej služobníčke. Čiže dochádza k posunom, preto treba robiť moderné preklady. A zároveň tie preklady sa odlišujú aj metódou. Niektoré preklady sa snažia byť také doslovné, že prekladajú každé jedno slovo a je to veľmi, veľmi precízne, presne preložené, ale niekedy ťažšie zrozumiteľné, lebo uvažovanie gréčtiny a slovenčiny, alebo tá výstavba vety je kúsok iná. Používajú sa iné idiomy, iné jazykové paradigmy. V každom prípade je tu aj iná metóda, takzvaná metóda dynamickej ekvivalencie, kedy sa neprekladajú slova, ale skôr myšlienky.
A ľudia by mali čítať aj jeden, aj druhý typ prekladu, aby sa tak do hĺbky dostali k tomu pôvodnému textu. To, čo by som chcel každému odporučiť, ale je to úplne nereálne, aby sa ľudia učili grécky, hebrejsky a čítali pôvodné texty. Hej, ale to je nemožné. A preto je treba, aby boli preklady. Každý poctivý človek sa vie s otázkou, či tie preklady sú nejako zmenené, veľmi ľahko vyrovnať. Mm-hmm. Otvorte si 10 biblických prekladov a kľudne aj v rôznych jazykoch. Porovnajte si ich a uvidíte, že to, čo hovoria, je to isté. Možno povedané trošku inými slovami, ale ja sám som priateľom a priaznivcom všetkých českých a slovenských prekladov, všetkých čítam. A samozrejme, ja čítam pôvodný text najviac. Ale čítať Bibliu v rôznych prekladoch je veľmi osožné. A sme veľmi vďační, my všetci, ktorí nevieme po hebrejsky a po grécky, že prichádza nový preklad, alebo na ktorom pracuješ, na tom gréckom, do slovenčiny, ktorý sa dá už aj stiahnuť, myslím si, že je dostupný na webe, môžeš možno jednou vetou k tomu povedať. Ale ja sa pýtam ďalšiu otázku, kto číta Bibliu vie, že má rôzne kapitoly, je rozdelené do nejakých odsekov, vždycky to tak bolo? Nebolo. Jediné, čo bolo, je, že bola rozdelená na knihy, na spisy a tie knihy prirodzene boli rozdelené do nejakých odsekov, keď človek píše, tak vytvára určité celky, ale delenie Biblie na kapitoly a verše je veľmi mladá záležitosť, pochádza to zo stredoveku a jediným cieľom tohto rozdelenia bolo, aby sa v Biblii ľahšie vyhľadávali jednotlivé miesta. Ale pôvodne to tak nebolo. Čiže je to 66 kníh a kto povedal, že práve tieto knihy budú v Biblii? Že prečo nie aj iné? Lebo vieme, že máme aj nejaké deuterokanonické knihy, ktoré tam sa nedostali. Prečo sú tam práve tie? Kto o tom rozhodol? To je veľmi dobrá otázka. Opäť to isté, čo platilo pri inšpirácii Božieho slova, platí aj teraz. Aj Boh, aj ľudia. Tej duchovnej literatúry z obdobia starej zmluvy, alebo z obdobia medzi starou a novou zmluvou, alebo z obdobia novej zmluvy je oveľa viacej, ako máme v tom biblickom kánone. Ale dôležité bolo to, ktoré spisy sa používali, ku ktorým sa Duch Svätý priznával, ktoré cirkev všeobecne vnímala, takže ich autormi boli apoštoli, že ich posolstvo je úplne v súlade s tým, čo vyučoval Pán Ježíš. Lebo aj dneska sa nachádzajú spisy, napríklad rôzne gnostické evanjelia, evanjelium Tomášovo, evanjelium Márie, ale tam je úplne iná teológia. Hej, sú to spisy, ktoré vznikali v rôznych heretických skupinách, ktoré samozrejme sa už od prvých stáročí objavovali v cirkvi. Ale tie texty, ktoré máme my, napríklad 4 evanjelia Kristových učeníkov, ľudí, ktorí buď spoznali Krista osobne, alebo spoznali osobne jeho učeníkov, alebo to boli ľudia, ktorí boli v kontakte s učeníkmi, takže mali to viac menej buď z prvej alebo z druhej ruky, tak tí napísali 4 evanjelia. Oni samozrejme poznali navzájom tie svoje diela. Napríklad vidíme, že najmä pri synoptických evanjeliách, ktoré majú veľmi podobnú štruktúru, to je Matúš, Marek a Lukáš, tak vidíme, že niektoré pasáže sú úplne identické, niektoré sú z trochu iného uhlu pohľadu, ale všetko do sebe nádherne zapadá. A potom je tu Jánovo evanjelium, ktoré z úplne iného uhla pohľadu sa pozerá na Pána, ale vyzdvihuje božskosť Ježíša Krista a veľmi veľa je to o tom, čo Ježíš rozprával. Tak na toto sa cirkev pozrela, toto videla, toto vnímala, že je treba označiť za kanonické, to znamená patriace do Biblie. A už v 2. storočí normálne medzi biskupmi v listoch koloval zoznam vlastne kníh, ktoré boli považované za Duchom Svätým inšpirované a tie sa používali. Bola tam možnosť, že by spravili nejakú chybu oni? Vždycky môže človek spraviť chybu. Ale keď sa na tom podieľa toľko ľudí a keď to reflektuje na určitý trend, ktorý je v cirkvi, ja by som povedal, že to je svedectvo veriacej komunity, svedectvo Ducha Svätého, ktorý sa k tomu priznáva. To, ako sa tie spisy čítajú, ako sú v súladu, ako sú v harmonii, tak to, že by urobili chybu, že napríklad niečo, čo je od Boha, by sa do Biblie nedostalo, alebo naopak, že by sa tam dostalo niečo, čo tam nepatrí, tak podľa môjho skromného názoru je úplne, ale úplne vylúčené. A každý, kto ho číta, musí vedieť, že to tak je, lebo tí proroci napríklad sa nepoznali, žili niekoľko stoviek, niektorí až 1000 rokov od seba a veci, ktoré rozprávajú,
tak úplne zapadajú do celého toho globálneho videnia Boha. Áno, keby to chcel niekto schválne urobiť, toto, tak, takéto dielo, tak je to takmer nemožné. Lebo nielen, že to boli ľudia, ktorí žili stovky rokov od seba, ale boli to ľudia, ktorí žili v iných krajinách. Mali iné pozadie, inú profesiu. Nájdeme tam texty, ktoré napísal ministerský predseda Egypta, alebo vysoký štátny úradník Babylóna. Nájdeme tam veci, ktoré napísal pastier, ktoré napísali obyčajní rybári, ktoré písali ľudia vzdelaní aj nevzdelaní. A napriek tomu, a v rôznych obdobiach, a napriek tomu je to úžasne harmonický celok a tie biblické zjavenia sa neuveriteľne doplňajú. A vravím, kontext celej Biblie je niečo, čo ma neprestáva aj po viac ako 30 rokoch, čo Bibliu študujem, ma to neprestáva naplňať úžasom, vďačnosťou a vždycky je to také veľké wow, aký je Boh veľký a dobrý. A ešte poviem jednu vec. Biblickí hrdinovia sa tak veľmi odlišujú od hrdinov inej starovekej literatúry. V starovekej literatúre nachádzame superhrdinov, nachádzame tam také mýtické bytosti. A v Biblii nachádzame úplne obyčajných ľudí. Aj tí top hrdinovia Biblie, ako napríklad Abraham, pravotec viery, tak sú ľudia, o ktorých čítame, že pochybovali, že mali slabosti, že urobili chyby. A všetko je to o tom, aký mali vzťah s Bohom a ako sa im Boh prihováral, ako vstupoval do ich života, ako im pomáhal, ako ho museli hľadať a našli ho. Čiže Biblia vôbec neskrýva slabosti svojich hrdinov a preto je pre nás inšpiráciou. Lebo nečítame o nejakých supermanoch. Nie sú to eposy o Gilgamešovi alebo nejaké grécke báje o Herkulesovi, ale je to o ľuďoch, ako sme my a o tom, že takíto ľudia sa môžu stretnúť s Bohom, môžu ho spoznať a to je niečo, čo potom nie je len niečím, o čom si čítame v Biblii, ale čo aj sami zažívame. A toto je fascinujúce. Čiže je to niečo, čo vie aj v dnešnom modernom svete dať niečo do našich životov. Není to niečo, že budem vedieť históriu, je to také starodávne, ale už som to raz prečítal, stačí, viem, o čo tá ide. Je to stále aktuálne na každý deň? Je to absolútne aktuálne. Ja by som dokonca povedal, že to je aktuálnejšie ako dnešné vydanie novín, lebo súčasné noviny sú ovplyvnené rôznymi názorovými prúdami, majú nejakú agendu, nejaký cieľ. Keď otvoríte Bibliu, tak sú tam pravdy, ktoré sú večné, ktoré sa týkajú nás ľudí, toho, ako fungujeme. A keď si to čítame, tak vidíme, že to je neuveriteľne aktuálne. Ja by som dokonca povedal, to je také úsmevné, ale že Biblia je návod na použitie človeka. Že to je taký manuál, ktorý Boh dal ľuďom, aby vedeli, ako používať svoj život. Lebo my sme jeho stvorenie. My sme boli stvorení s nejakými charakteristikami a k nejakému účelu. A o tom všem sa dočítame v Biblii. Dočítame sa tam, ako riešiť problémy v osobnom živote, ako sa vysporiadať s hriechom, ako riešiť medziľudské vzťahy a konflikty. Dočítame sa tam, ako hľadať Boha, ako ho nájsť. Dočítame sa tam, ako viesť zmysluplný život. A preto si myslím, že Biblia nielenže je aktuálna, ale ak chce byť človek šťastný a prežiť život, ktorý má zmysel, tak je nevyhnutné túto knihu poznať a rozumieť jej, hoci nevždycky je to jednoduché. No neviem ako vy, ale ja mám chuť Bibliu otvoriť a čítať a určite to urobím, keď prídem domov. Pevne verím, že táto relácia to isté urobia s vašim životom a láska voči Božiemu slovu sa u vás prehlbí. Daniel, ďakujem ti veľmi pekne. Bolo to fakt dobré, inšpirujúce a milujeme Božie slovo. Amen, milujeme Božie slovo. Ak môžem povedať jedno odporúčanie, prosím vás, kto ste ešte nečítali Bibliu, zoberte ju a prečítajte si ju. Prečítajte si nový zákon o Kristovi, čítajte starý zákon, ako sa do sveta dostal hriech a všetko utrpenie, odpovede na otázky, ktoré máme, všetko tam nájdete, otvoria sa vám oči a váš život dostane úplne inú perspektívu. Čítajte Bibliu, priatelia. Daniel, ďakujem, prajem veľa úspechov, teším sa na naše ďalšie stretnutie. A ja sa teším. Ďakujem. Tým, že podporujete 20 minútovku, podporujete to, ako ľudia prichádzajú k Bohu, ako sú uzdravovaní a ako sú menené ľudské životy. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň. Užívajte si dni, ktoré žijete, ale majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred nami.